oslovím, zatrasiem, čakám na reakciu pacienta. Nič nespravil, idem zisťovať stav dýchania, spriechodním dýchacie cesty, kontrolujem dýchanie pacienta, čakám 3 nádychy, pacient nedýcha, čiže viem, že ho musím resuscitovať, volám záchrannú zdravotnú službu, aby mi prišiel niekto na pomoc, povedia mi áno, záchranka je vyslaná, prosím, poďte si zobrať prístroj A a B, lebo som tu sám, bežím si po tento prístrojček. Telefón máte na hlasnom odposluchu a ten záchranár vám povie, že otvorte prístroj a postupujte podľa pokynov na prístroji. Postupujte podľa pokynov. Privolajte pomoc. Zavolajte záchrannú službu. Pomoc som zavolal. Elektródy pre dospelých sú pripojené. Vidím elektródy. Vyberte elektródy z obalu. Vyťahol som si elektródy na pacienta tak, ako je uvedené v návode. A idem umiestňovať elektródy, tak ako je to v návode. Ako to mám nakreslené tam a ako to mám nakreslené na tom prístroji. Hej? Jednak je to tu napísané, jednak je to tu nakreslené. Kým nespravím to, čo odo mňa ten prístroj chce, tak ten prístroj to stále bude opakovať dookola. Vyberte elektródy z obalu. Červená elektróda, navrch hrudníka, zelená elektróda, dole nabok. Vyberte elektródy z obalu. Nedotýkajte sa Ako náhle sú elektródy umiestnené, rytmus sa analyzuje. prebieha analýza rytmu. Odporúča sa použiť výboj. Ten prístroj urobil EKG krivku, zistil, že je potrebné defibrilovať a povie mi, a zase mi to píše a ukazuje, čo treba spraviť. A zase, ak to ja nespravím, ten prístroj bude hučať a bude mi to opakovať dookola, čo má spraviť.